Poďme pripraviť sa. 3, 2, 1, teraz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Dolu. Poprosím, aby ste dieťatko dali na štart. Vezmeme dieťatko, tak aby ruce mala za čarou. Tohle to je nejaké hyperaktívne dieťatko, zase po tatínkovi. A keď poviem 3, 2, 1, štart, pustíme dieťatko. A dieťatko beží. Takto by to malo vyzerať. 3, 2, 1, start. Ale, výborné. Detečky dozadu. Ešte dozadu, ešte. Aj, stop. Tak. 17, 14, hezký. Pripraviť sa. 3, 2, 1, štart. Je vidieť, že tatínek robil silovej trojboj. Matýsek je ďapel. Ľudia tlieskajú, ja sa čudujem. A ten čas je 11:90. Toto bude kozmetička. Delá si manikúru. No a teraz pochopila, že by bolo dobré aj niečo pre svojich rodičov urobiť. Prvá cena je pre najrýchlejšie bábätko alebo batole z Českej republiky. Týždenná dovolená ve Vysokých Tatrách. Zaujímavá technika táto. Pozrite sa, toto je veľmi zaujímavá technika, niečo podobné sme mali aj v Plzni, ale takto elegantne, jednu nohu využíva, jednu si šetrí. Tak, mama táto moc hezky. Dámy a páni, prvé miesto.